Rýchly 606 shopee.sk zo smeru Košice, pravidelný príchod v 11 hodín 23 minút, ktorý pokračuje smer Liptovský Mikuláš, Žilina, Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica bude meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Zmeškaný rýchlik 606 shopee.sk zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Štrba, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Vrútky, Žilina, Považská Bystrica, Úchov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod v 11 hodín 26 minút príde k nástupišťu 2, konaj 4. Za Rušňom sú radené vozne druhej triedy číslo 8 až 3, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi, so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschodňa Batožín, predovšetkým bicyklov číslo 2, Bystrovozeň a vozeň prvej triedy číslo 1. Zmeškaný rýchlik 606 shopee.sk zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Liptovský Mikuláš, Žilina, Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod v 11 hodín 26 minút príde k nástupišťu 2, konaj 4.